Vítajte pri sledovaní v 8. časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp s názvom Príbeh Rona. Začneme v meste pôsobenia Franca Schuberta a Franca Zachera v Želiezovciach a vody Rona budeme už sprevádzať až po ich splynutie s vodami Dunaja. Dominantami mestskej časti Želiezoviec Svodova sú kostol Ružencovej Panny Márie a reformovaný kostol. Ďalšou mestskou časťou je Mikula. Pri nej pretína vody Hrona priehrada malej vodnej elektrárne. Je presne 37,3 km od Dunaja. Mesto Želiezovce leží vo východnej časti Podunajskej nížiny na rozhraní Hronskej nivy a Hronskej pahorkatiny. Je pravdepodobné, že tu niekde v blízkosti mesta v roku 173 nášho letopočtu táboril cisár Marcus Aurelius. Želiezovce sú už niekoľko tisíc ročí v kontakte s najrôznejšími civilizáciami a kultúrami. Bohatá história Želiezoviec sa premietla aj do množstva pozoruhodných stavebných pamiatok. V centre mesta na námestí svätého Jakuba sa nachádza rovnomenný pôvodne gotický kostol. Dominantou mesta je však kaštieľ Esterházyovcov, ktorý stojí v Želiezovskom parku. Vedľa neho, v budove sovieho zámočku, sa nachádza mestské múzeum s pamätnou izbou Franca Schuberta, ktorý tu pôsobil ako učiteľ hudby dcér grófa Jána Karola Esterházyho. Grof si ako svojho osobného kuchára priviedol do Želiezoviec aj vychýreného kulinára Franca Zachera, autora svetoznámej torty. Brehy našej rieky sú v týchto miestach husto porastené lužným lesom. Vyskytujú sa tu prevažne topole, duby, jasene, bresty, jelše, vrby a lipy, zvyknuté na prítomnosť vysokej hladiny podzemnej vody a pravidelné záplavy. Reguláciou vodných tokov pôvodných lužných lesov ubúda a preto pre ich zachovanie bola vyhlásená aj prírodná rezervácia Vozokanský luh, okolo ktorej práve prelietame. Jej územie je zároveň významným hniezdiskom volavky Popolavej, Beluše Malej, Chaukoša Nočného a Bučiaka Veľkého. Blížime sa k ďalšej obci, ktorá má v názve Hron k Hronovciam. Vznikli zlúčením predtým samostatných obcí Vozokany nad Hronom, Domaša a Čajakovo. Pri pohľade vľavo vidíme malú letiskovú plochu, ktorú však my nevyužijeme, lebo pokračujeme ďalej v sledovaní kľukatého toku Hrona. V miestnej časti Čajakovo sa nachádza kostol Najsvätejšieho Spasiteľa, ktorý pochádza z polovice 13. storočia. Tiež tu stojí kaštieľ bývalého opáctva, v ktorom dnes sídlia kancelárie nemocnice. V smere letu sa už črtá pohronský Ruskov, ktorý sa prvýkrát písomne spomína v roku 1269 pod názvom Vrús. V roku 1893 tu bol vybudovaný cukrovar, ktorý v časoch najväčšieho rozmachu spracovával 120 vagónov cukrovej repy denne. Neskôr bol v obci postavený mlyn, ktorý na rozdiel od cukrovaru funguje dodnes.
Duchovným stánkom pohronského Ruskova je rímskokatolícky kostol Ružencovej Panny Márie, ktorý bol znovu vybudovaný po zničení v druhej svetovej vojne. Počas vojny v okolí obce prebiehali ťažké boje a tieto udalosti dnes približuje tunajšie vojenské historické múzeum. Držte si klobúky, rieka pod nami meandruje, tak musíme aj my prispôsobiť náš let. Po ľavo boku nášho lietadla sa nám odkryl pohľad na pravom brehu Hrona, ležiacu najjužnejšiu obec okresu Levice, Čatu. Tunajšie obyvatelia už v minulosti využívali úrodnú pôdu na obživu. Živili sa najmä poľnohospodárstvom a vinohradníctvom. Z Čaty však pochádzali aj známi tkáči a košikári. Písomne je obec doložená z roku 1386 ako Chatha. Neskôr doložené názvy boli Cátha, Cžáta, Čata, po maďarsky Čáta. V rokoch 1938 až 1945 bola obec pripojená k Maďarsku, čo malo za následok presídlenie časti maďarského obyvateľstva do Maďarska v roku 1947. V obci je rozvinutá kompletná infraštruktúra. Nachádza sa tu významný železničný uzol Štúrovo-Šahy-Levice. Občania využívajú autobusové, ako aj vlakové spojenie, najmä na dochádzanie do zamestnania a škôl. Miestnej organizácii Čemadoku patrí ľudový dom. Sú v ňom umiestnené zozbierané predmety, ktoré používali miestni obyvatelia v minulosti. Zvláštnu pozornosť si zaslúži tkáčsky stav, ktorý je dodnes funkčný. Na dvore sú umiestnené okrem iného aj voz, sečkovica a funkčný sejací stroj. Výchovu a vzdelanie pre budúce generácie poskytuje materská škola s vyučovacím jazykom slovenským aj maďarským. V centre obce sa nachádza základná škola Gábora Baroša s vyučovacím jazykom maďarským, ktorá bola založená v roku 1956, a taktiež kultúrny dom, ktorý slúži na rôzne kultúrno-spoločenské podujatia. Jeho súčasťou je aj obecná knižnica. Veriaci sa zúčastňujú na bohoslužbách v rímskokatolíckom kostole svätého Jána Krstiteľa, ktorý bol postavený v roku 1958. V obci sa nachádza aj múzeum starého mlyna, ktoré je v blízkosti ľudového domu. Na konci dediny z ľavého brehu Hrona je pekný výhľad na bíňanský sprašový profil. Obec Bíňa, ležiaca na pravom brehu Hrona, je známa pútnickým miestom Svätá studňa, v ktorého areáli sa nachádza studnička a kaplnka Panny Márie Lurdskej. Ďalej vpravo vidíme vodnú nádrž Bíňa a chránené územie Bíňanský rybník. Obci dominuje dvojvežový kostol na nebo vzatia Panny Márie, pred ktorým sa nachádza rotunda 12 apoštolov. Rotunda spolu s kostolom a areálom zaniknutého kláštora predstavujú jeden z najzaujímavejších a najhodnotnejších súborov románskej architektúry na Slovensku. K Hronu sa priblížila cesta číslo 76 a po tiahlej ľavotočivej zákrute sa spoločne dostanú k obci Kamenín. Ako vidíme pod nami, tok rieky bol v týchto miestach narovnaný. Na pravej strane zostalo po pôvodnom toku mŕtve rameno. Pod krídlom lietadla vľavo vidíme v diaľke kostol svätého Vavrinca, ktorý dominuje obci Pavlová. Kamenín obýval už neolitický človek, neskôr Kelti, ktorých vystriedali Rimania a tých zas Avari. V okolí obce teda často prebiehali boje a naposledy to bolo počas druhej svetovej, kedy sa tu odohrala veľká tanková bitka, ktorú pripomína pamätník s tankom na ľavom brehu rieky. Kamenínske slaniská na pravom brehu Hrona sú chráneným areálom so soľnatými pôdami, kde sa vyvinulo zaujímavé spoločenstvo rastlín a živočíchov. Za spomínanými slaniskami bola na vodnom toku Paríž vybudovaná vodná nádrž Kamenný most.
Záhrady na ľavom brehu Hrona, kde teraz prelietame, patria do katastra obce Mala nad Hronom. Jej najvýznamnejšou historickou pamiatkou je kostol svätých anielov strážcov. Vpravo leží obec Kamenný most, ktorému dominuje kostol svätého Maurícia. Medzi pravým brehom Hrona a jeho ramenom sa tu nachádza rybník, ktorý je rajom pre rybárov. Žijú v ňom rôzne druhy lovných rýb, najmä kapor, zubáč, sumec a šťuka, ale aj vzácne karas, pleskáč či úhor. Voda v Hrone na jeho dolnom toku plynie pomaly. Rieka má bahnité až piesočnaté brehy a väčšinou sú porastené listnatými stromami. Dolný tok Hrona bol zaradený medzi územia európskeho významu. Z rýb sú predmetom ochrany napríklad boleň, hrús, hrebenačka, plš či kolok, z obojživelníkov kunka červenobruchá a z cicavcov vidra riečna. Na pravoboku v diaľke vidíme obec Nána. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1157. V období povojnového Československa bola pričlenená k mestu Štúrovo. Od roku 1991 je opäť samostatnou obcou. Vľavo prelietame okolo kamenického sprašového profilu. Je to ďalšie z významných chránených území na brehoch Hrona. Pod pravým krídlom sa nám odkryl pohľad na mesto Štúrovo, čo nám signalizuje, že sa pomaly blíži záver nášho letu. Po ľavej strane máme kamenicu nad Hronom a v jej centre vidíme aj kostol svätého Michala Archaniela. Obec sa rozprestiera na úbočí plošne najmenšieho slovenského pohoria Burda. Časť tohto mini pohoria zabera Národná prírodná rezervácia Burdov, kde sa vyskytujú vzácne teplomilné rastliny a živočíchy. Vody Hrona sa o chvíľu vlejú do európskeho veľtoku, do Dunaja. Už aj vidíte, ako sa jeho hnedé vody miešajú s tmavomodrou hronskou vodou. Tu sa naše putovanie s Hronom končí. Videli sme jeho prameň pod sedlom Besník. Videli sme, ako sa z malého potôčika mení na veľkú rieku. Videli sme priehrady, ktoré prehrádzajú jeho tok a vyrábajú elektrickú energiu. Videli sme vodákov, pre ktorých je rieka studnicou zážitkov. Spoznali sme príbeh Hrona, ktorého vody prekonali od prameňa po ústie cez 300 kilometrov, klesli o 800 výškových metrov a pretiekli cez 10 miest a 63 obcí. Tak dovidenia pri niektorej z ďalších 360 stupňových leteckých videomáp nad niektorou zo slovenských či európskych riek.